Vítaj! Že? Tomáš, bez deda. Perfektne. Vítaj, Tomáš. Ale nemusíš byť nervózny, nejde o nič. Iba o všetko. Bav sa. Tak môžem, hej? Áno. Je si, kalau, I just can't handle it. Je si, kalau, I must get round to it. I ain't ready, crazy little tea, kalau. Slovenské nám nezaspieš niečo? Mohol by som skúsiť. Nad smiechom dievčat sa vznášam jak dým. Lohká noc chce byť niečia, z krátkých klamstiev vnosí závoj. Oči mi svietia, zlom nepoznaný. Kto to vie, iba ty priateľ môj. Moja obľúbená pieseň od skupiny Queen, Crazy Little Thing Called Love, ale to mi tak pripadalo skôr na súťaž Hľadáme dvojníkov Freddieho Mercuryho. Takže keď to berem ako komplexne, u mňa nie. Tomáš, ty si milý chlapec, ale bohužiaľ, ty si do toho nedal takú tú svoju vlastnú charizmu, svoje vlastné podanie. Ty si nám tu proste predvádzal niečo, čo v originále je stokrát lepšie, takže u mňa nie. Tomáš, ja si myslím, že si talent. Že máš v sebe veľký talent. Máš aj veľmi zaujímavý hlas. Konec s Fredim. Konec s Jožom. Konec so všetkými. Teraz prídeš ty. Čiže ty hovoríš... Áno. To sú dva body, ja hovorím. Áno, to sú tri proti dvom. Takže postupuješ. Veď cvičí domov. Makaj, cvič, každý to je dôležitý. Dovidenia. Ahoj. Ďakujem. Nazar. To je zaujímavý typ pre vás. To je. To je zaujímavý typ pre vás. To uvidíme. Chlapa určite ťažko budeme hľadať, takže z hľadiska. Pozor, ja som sa až zadivil, že ste si nevšimli, jak spieva. On intonuje ľavou zadnou, tam je krásna farba hlasu. To je prdeli, aký je to talent. Ten aj keď nepostupí medzi stovku, a keď sám bude chcieť, tak o dva roky je tu nás, a to ti hovorím.